Ahojte, dobrého zdravia vám všetkým prajem. Volám sa Jan Hubinský a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes dúškom čerstvej vody pripíjam na zdravičko nás všetkých. Každého v živote stretne niečo výnimočné, alebo každý z nás v živote stretne niekoho výnimočného. A u mňa to bolo v prepojení so zdravým, so zdravou výživou, so zdravým životným štýlom. Už nie jedenkrát som spomínal či už na svojich prezentáciách, či vo svojich knižkách, či na našich osobných stretnutiach, že celistvá rastlinná strava mi zmenila život a je to z toho dôvodu, že som sa presvedčil aj na vlastnej koži, ale aj na vlastnej praxi, že celistvá rastlinná strava lieči. Naše telo lieči zároveň aj mysel a lieči aj dušu. Potom čo som zistil, že sme klamaní a podvádzaní, podvádzaní aj v oblasti našej výživy, bol som šokovaný. Bolo to dlhé roky dozadu, takže našťastie to už mám za sebou, ale práve toto mi ukázalo, že treba sa dobre pozerať na veci a nie len povrchne, tak ako sa nám ich snaží niekto prezentovať. Odvtedy som sa samozrejme veľa naučil, veľa sa zmenilo aj v mojom živote a nielenže sa po prechode na celistú rastlinnú stravu výrazne zlepšila moja životná vitalita, ale zároveň sa znížil aj môj biologický vek. V skratke to znamená, že opotrebenie, vyčerpanie a chorobnosť mojich vnútorných orgánov a z môjho života sa hlavne navždy vytratili zdravotné ťažkosti. Minimálne teda do toho dnešného dňa cez celistú rastlinnú stravu, o ktorej ma najviac naučil môj mentor, profesor Thomas Colin Campbell. Vďaka tomu, že som sa dostal k jeho knihe Čínska štúdia, ktorá je dnes preložená aj v Slovenčine a ktorú naozaj odporúčam prečítať každému, tak za tie roky vďaka týmto vedomostiam sme aj tu na našej klinike zdravia pomohli stovkám ľudí takisto zlepšiť ich zdravotný stav a mnohokrát sme im pomohli úplne odprevadiť ich často naozaj hodný zdravotný stav. Mnohí s tým, čo hovorím, samozrejme nemusia súhlasiť. Väčšinou sú to ale ľudia, ktorí jednak tomu nikdy nevenovali dostatočnú pozornosť a zároveň nikdy ani nevyskúšali, čo v skutočnosti znamená stravovať sa celistvou rastlinnou stravou ale čo je veľmi dobré, že môžu si to každopádne vyskúšať. Ideálne skôr, než ich k tomu prinúti ich vlastná diagnóza, či nebodaj kolaps, pretože tak to bohužiaľ v živote chodí a ja som toho často svedkom, že mnohokrát ľudia začínajú hľadať a začínajú sa snažiť chápať to naše zdravie, zdravú výživu a zdravú životosprávu až vtedy, keď je buď neskoro, alebo sa už niečo nedobre udeje. Aj keď veľmi pomaly, ale konečne a predsa len, sa začínajú strave vážnejšie venovať aj lekári. Prichádzajú, chvala Bohu na to, že bez správnej výživy nie je cesta k dlhodobému uzdraveniu, pretože liečba, ktorá nikdy nekončí, nemá nič spoločné so skutočným uzdravovaním. Je smutné, že to týchto lekárov neučia na školách a často naozaj na to prichádzajú až po vlastnom kolapse, ktorý zažijú. Takže zatiaľ by som sa na rady lekárov ohľadom zdravej životosprávy a zdravej výživy úplne nespoliehal, samozrejme, česť výnimkám. Ale som rád, že nádej na kvalitnejšiu a rozumnejšiu medicínu, o ktorej som presvedčený, že ju raz zažijeme, tak som rád, že táto nádej stále žije. K pochopeniu, prečo je celistvá rastlina strava liečiva a živočišná strava naopak pre človeka viac škodlivá, netreba veľa. Základné výživové zložky, ako sú napríklad vláknina, vitamíny, antioxidanty, fitonutrienty, bielkoviny, sacharidy a tuky, v tom zdravom, vyváženom pomere a neškodnej forme na tejto planéte produkuje výhradne a len rastlinná ríša. Konzumáciou mŕtvych kusov iných živočíchov túto kvalitu nielenže neposkytuje, ale navyše konzumáciou tejto mŕtvej živočišnej stravy podstupujeme obrovské riziko nepoznaného zdravotného stavu daného živočicha, ktorého konzumujeme, jeho stravy, ktorú konzumovalo toto zviera a nevyhneme sa ani super toxickým dávkam adrenalínu a mŕtvolných enzymov produkovaných vtedy, keď zviera ide na svoju popravu a prežíva ohromný strach, ohromnú paniku a práve vďaka tomu Produkuje po svojom tele, do svojich svalov, do svojej krvi tieto supertoxické látky, ktoré my potom následne nevedomky skonzumujeme. Takže nakoniec všetky tieto jedy, zložky otrávenej krvi, zvierat, pozostatky často toxického krmiva, antibiotik, rastových hormónov a iných chemických preparátov, ktoré sa dnes pchajú do umelo chovaných zvierat, končia v našom tele. A dôsledky? O tých asi netreba hovoriť, pretože ich vidíme všade okolo seba vo forme mladých ľudí v strašnom zdravotnom stave, bez chuti do života. Pretože komu už chuti život, keď je ubolený, keď je ustarostený, keď ho zdravie neposlúcha. Žiaľ, aj v poznaní zdravej výživy a životosprávy tu na Slovensku zaostávame a v rebríčko chorobnosti patríme bohužiaľ medzi najsmutnejšie štatistiky na svete, hlavne čo sa týka srdcovocievných a onkologických ochorení. Je možné to zmeniť rovnako ako aj našu chorú spoločenskú situáciu, len vtedy, keď začneme nad tým premyšľať a nebudeme sa tváriť, že nič také sa okolo nás nedeje a že to nebudeme ignorovať. No a keďže reči sa hovoria a chlieb sa je, aj my tu, priamo v Nitre, sme sa cez priame skutky rozhodli pripraviť úžasný projekt, založený na celistvej rastlinnej strave. Ten projekt mnohí poznáte, volá sa Páni Baklažáni. Už viac ako 5 rokov svojej existencie sme cez tento projekt pripravili 10 tisícky jedal, ktoré sú pripravené nie len že z lásky, ale sú pripravené 100% z celistvej rastlinnej stravy, to znamená, že len z ovocia, zeleniny, strukovín a obilnín, teda z najzdravšieho materiálu, ktorý v prírode máme. Navyše nemuseli kvôli našim hladným žalúdkom odsúdiť na smrť jediné nevinné zvieratko, ktoré, ktoré má rovnako ako my právo žiť svoj život šťastne od prirodzeného začiatku až do prirodzeného konca. Je treba nahlas hovoriť, že násilné oplodňovanie a potom nechutným spôsobom zaobchádzanie s týmito zvieratami a potom brutálne spôsoby ich popravy už dnes vnímam ako trestúhodný čin a kriminálny čin človeka. Aj miliardy takto skantrených životov zvierat generujú na tejto zemi energiu smrti, energiu strachu energiu bolesti, energiu utrpenia. Prečo sa potom čudujeme, že žijeme v takom svete, akom žijeme? Dnes je naozaj nevyhnutné, aby každý z nás prehodnotil, ako žije, ako sa správa, ako jeho správanie a konzum vplýva na svet a vplýva aj na životy iných živých bytostí. A to naozaj po každej stránke. Sme najdestruktnejším deš, javom, na planéte Zem. A všetci do jedného v tom máme prsty. Takže budeme veľmi radi vašou inšpiráciou, lebo jednoznačne máme na to, aby sme, by, aby sme žili nielen zdravšie a dlhšie, ale hlavne ľudskejšie, ako je tomu doteraz. Takže Jednak sa s vami radi poradíme tu na našej klinike zdravia. Jednak tí, ktorí máte tu možnosť, prídite k nám, k pánom Baklažánom, aby ste videli, pokiaľ budete chcieť, robíme pravidelné kurzy zdravého varenia. Už či ste domáci kuchári, alebo či ste profesionálni kuchári, napíšte nám na e-mail zdraviezavina.sk, zapíšeme si vás do databázy a keď budeme robiť najbližší kurz, ktorý už bude teraz momentálne o pár týždňov, dostanete informáciu a bude veľmi dobre, keď toto posolstvo budeme šíriť, pretože vďaka tomuto posolstvu sa môžeme zbaviť chorôb a zdravotných ťažkostí, ktoré nám ničia kvalitu života a určite ich nepotrebujeme na to, aby sme si tu mohli užívať. Takže je to určite jedna z potrebných vecí. A zároveň, tak ako som povedal, celistva rastlinná strava mení nielen naše zdravie, ale aj spôsob myslenia, našu mentalitu, náš charakter a tým pádom aj náš osud. Samozrejme v prospech nás všetkých. Na zdravičko.